3. decembra sa v priestoroch Strednej odbornej školy na námestí svätého Martina uskutočnil 5. ročník okresného kola Technickej olympiády základných škôl. Vyhlasovateľom olympiády je Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu. Na oficiálne otvorenie zavítal primátor Holíča a podpredseda Trnavského samosprávneho kraja Zdenko Čambal. Ocenil mimoriadny záujem škôl o tohtoročnú okresnú súťaž a jej účastníkom poprial veľa zdaru a čo najlepšie výsledky. Do okresného kola sa zapojilo 6 základných škôl okresu Skalica, ktoré reprezentovalo 22 súťažiacich. Svojich zástupcov mala aj Holíčská základná škola na Školskej. Svoje vedomosti a zručnosti prišli predviesť Samuel Kosír, Timotej Náter, David Kučera a Sebastian Kosír. Súťaž bola rozdelená do 2 vekových kategórií a mala 2 časti. Teoretická časť pozostávala z riešenia vedomostných testov, ktoré museli jednotlivci vypracovať do 30 minút. V praktickej časti mali súťažiaci v časovom limite 90 minút vypracovať zadanie podľa stanovených podmienok a technického náčrtu. Úlohou súťažiacich v kategórii A bolo zhotoviť držiak vidlicových kľúčov. Žiaci v kategórii B museli vyrobiť z pripraveného materiálu raketoplán podľa obrazovej predlohy. Víťazmi kategórie A sa stali Patrik Jozefovič a Dominik Kosír zo základnej školy Strážnická Skalica. V kategórii B zvíťazil Sebastian Kosír zo základnej školy Školská v Holíči. Trojica najúspešnejších postúpila do krajského kola.